Ešte by som sa vrátila k tomu prejavu prezidentky. Odmietate ho teda v plnej miere, napriek tomu nesúhlasíte aspoň s tým tvrdením, že politici, nehovorím teraz opozícia, ale politici vo všeobecnosti svojimi výrokmi často polarizujú spoločnosť? Ak niekto špeciálne polarizuje túto spoločnosť, je prezidentka. Pani redaktorka, koľko ľudí, ona to priznáva vtedy, keď je zle. Prezidentka je v prdeli s preferenciami so všetkým. A dobre to vie, že sa stráca z politického sveta. Tak zrazu chce byť teraz veľmi slávna. Koľko ľudí bolo proti podpísaniu zmluvy medzi slovenskou vládou a americkou vládou ohľadne základní, sliači a kuchyni? Koľko je to trvalo? 3 sekundy je to trvalo, aby tento zákon, túto dohodu medzinárodnú podpísala. Ale keď išlo o milión ľudí, ktorí žiadali referenda o predčasných parlamentných voľbách, tak sa samozrejme obrátila na ústavný súd, lebo dostala pokyn z ambasády Spojených štátov. Musíte túto vládu držať za každú cenu, lebo to je vláda, ktorú potrebujeme vo vojne na Ukrajine. Lebo táto vláda urobí všetko. Od S-300 až po všetko, pokiaľ ide o Ukrajinu. Takže s čím mám súhlasiť, pani prezidentko, prosím vás? Ja viem, máte k nej mnohé sympatie, ja k nej sympatie nemám. Ani nebudem mať, lebo škodí tejto krajine. Škodí tejto krajine. A začneme sa pozerať na veci. A prvé, s čím začnem? Pozriem sa na jej peňažnú odmenu, ktorú dostala za tú vymyslenú cenu pred prezidentskými voľbami. Preukázateľne jej chceli dať peniaze, aby jej zafinancovali ako tak formálne prezidentskú kampaň. Začneme tým. Ešte bude veľmi veselo ako pani prezidentky. A ako som vám povedal, prezidentka dopadne presne takisto, ako dopadol Kiska. S veľkou hanbou. Pretože tak sa správala celý čas, tak sa správa a už nemá inú cestu, aby sa správala inak. Ja nemám k nej štipku sympatie. Ja rešpektujem úrad prezidenta Slovenskej republiky, preto sme tam dnes boli, ale nerešpektujem pani Zuzanu Čaputovú ako nositeľku tejto funkcie. Slovensko si zaslúži svojprávneho človeka na funkcii prezidenta, svojprávneho, ktorý jednoducho vie, o čom táto krajina je, čo táto krajina potrebuje. Veď doteraz, až kým nevidela nejaké prieskumy, prezidentka sa venovala iba vojne na Ukrajine, ničomu inému. Zrazu, keď zistila, že pozor, však tu máme nejakú chudobu, tak išla baliť sáčky pre chudobu. No aby už šlak trafil, prepáčte. To je úplne trápne. To je trápne. Prezidentka je trápna, okrem iného. A môže si myslieť, čo chce, pokiaľ hovorím tieto slova. My máme veľkú úctu k prezidentskému úradu. Ale máme veľký problém s touto konkrétnou osobou.